dokážu život zachrániť. Dvaja dostanú orgány. No jediným zlým rozhodnutím. Dúfaj, že si rozhodol správne. Ho aj ukončiť. Trafili ste tepnu? V tejto nemocnici. Operácia bola zrušená. Nedá sa s tým nič robiť. Však ide aj o biznis. Stojí ozaj tvoja pýcha za životy pacientov? Dávaj si pozor, Konrad. Doktori. V stredu o 20:10 na Wow.